Plavíme sa rovnakou trasou ako pred 2 rokmi. Znovu pristávame na pláži Múriči. Tentoraz tu zostaneme dlhšie. Túžba okúpať sa v teplej vode jazera zvíťazila nad očarujúcim chládkou pod korunou gaštanov. Spoločná fotografia na pamiatku, prechádzka po brehu jazera a pomaly späť. Počasie je stabilnejšie ako pred 2 rokmi. Bezvetrie, slnečno. Tak sa prítomní snažia doplniť bronz. Čarovné mestečko čaká náš príchod ako vždy. Azda očakáva, že sa stretnutia Slovákov na Skadarskom jazere stanú tradičnými. Netreba dlho čakať. Malá komunita Slovákov na jednej spoločnej lodi sa stretáva, aby na seba nezabudla a zabudnutá sa nestratila. Slováci od Hrona, spod Tatier, z Vojvodinskej nížiny, ale aj zo Zámoria, z Detroitu alebo Milwaukee. Navštívte nás.